Ahojte, tu je Becky a v tomto videu by som vám chcela ukázať moje dva mini sety z AliExpressu. Máme veľkonočný pondelok, môj dráhy zobral našich dvoch chlapcov na šibačku k babke, tak som sa rozhodla, že natočím rýchle video, keďže mám chvíľku čas teda pre seba. Šibačov žiadnych neočakávam, takže snáď nás nikto nepreruší. Takže mám dva sety z AliExpressu. Milujem mini sety, ale tým, že nemám toľko času na tie veľké projekty, tak je to také pre mňa viac uspokojujúce, keď dokončím večer jeden malý mini setík, ktorý mi trvá tak hodinku, možno niekedy dva. Tak preto som si ich teraz tak obľúbila a celkom ich teraz nejak nakupujem. Ale chcela som vyskúšať aj z AliExpressu, že aká to bude kvalita. Lebo zatiaľ mám 3 minisety z Diamond Art Clubu a tie sú výborné, akože fakt kvalitatívne výborné. Budem robiť o tom ďalšie video. Teraz sa zameráme len na tieto AliExpressy. No a mám takéto rastlinky v kvetináčoch. 2, 4, 6, 80, 12. 12 rastliniek. A potom mám takéto, že 80. roky, také farebné, čo ja mám veľmi rada, keď je všetko také farebnejšie. Tak ideme sa pozrieť najprv na tieto rastlinky. Ja už to mám otvorené, lebo som bola zvedavá, že ako to vyzerá. Takže samozrejme v každom tom sete máte tento základný toolkit. Tu dali až dokonca 5 pier a 5 misiek, akože to má byť pre viacej ľudí. Sáčiky, paráda, z tých sa vždy poteším. Nálepky, môžete si nalepiť na tie vaše škatulky s diamantikmi, alebo v čom vlastne skladujete diamantiky k jednotlivým projektom. Takže je to takto rýchlo, čísla, písmenka. A tu už máme tie rastlinky. Takže začíname kaktusom. Potom je tu takéto, to vyzerá jak taká tá visiaca. Takto. Uvidíme, vo videu to bude lepšie vidieť, jak to ja vidím asi. Klasická si monstera. Táto je tiež visiaca. Tento, nepoznám všetky názvy tých rastlín izbových. To svokrín jazyk. Toto je ďalšia taká visiaca. Ďalšia takáto. A tento krásny bonsai. Ten sa mi z toho asi tak najviac ľúbi. No a keď som spomínala tú kvalitu, tak snáď to bude vidno. Vidíte tie zažltnuté okraje? Tak z toho som veľmi sklamaná. Že je to teda všetko také zažltnuté. Ale iba tento jeden set, tak neviem, či sa im stala tam nejaká havária v skladoch, alebo čo sa stalo. Že pri tejto rastlinkovej minisérii je to práve také poškodené. Ale akože super, veľkosť vyzerá byť, že 10x15. Takže chcem si kúpiť taký fotoalbum a namiesto fotiek si tam dám hotové tieto projekty. Na to sa teším. Už mám skoro 2 minisety hotové z toho Diamond Art Clubu. No a potom tu máme tieto diamanty. Samozrejme zelená. Aha, pozrite, tu sa schrývajú ešte dva. To je ešte takéto dva. Toto a toto. Tento sme tam nemali, monsteru. Sa mi zdá. No, s touto som si to pomýlila. Takže tak. 12 izbových rastliniek. Kto ľúbi izbové rastlinky, tak môže robiť. Ja som pred deťmi milovala izbové rastliny, mala som plný dom. Ale jak mám deti, nemám na nič čas. Takže postupne jedna po jednej odchádzali. Chudátka moja. Mám jednu, ten Zamio kúka, či jak sa to volá, z kvetinu. Tak tá žije proste, tá je odolná. Aj svokrín jazyk som už zabila, čo sú tiež veľmi odolné rastliny. A myslím, že aj kaktus som už jeden vyhodila.
Dobre, takže toto boli tie izbové rastlinky z AliExpressu. Do popisku dám link. Myslím, že jedno to balenie stalo 11 €. Možno nejak s dopravou do tých 14 €. Vyjde to jedno balenie. A máte tam tých 12 kvietkov. Toto cenovo vyšlo tiež rovnako. A tu ich je len 8 tých obrázkov na robenie diamantového malovania. Takže ideme sa pozrieť na tie. Tie neboli také zažltnutné. Takže znova základný toolkit, sáčiky. A tieto sú už také farebnejšie. Vlastne farby. Milujem farebné veci. Už mi chýba len posledný obrázok z Diamond Art Clubu z minisetu Wonders of Nature. Mám to v reelskách, keby bol niekto už zvedavý. Znova nálepky. A ideme na to. Takže tu mám ešte nejaké popadané. Takže Rubiková kocka, krásna, farebná. Klasický Rolling Stones. Pery s jazykom. Zmrzlinové auto. Skateboard. Toto som naživo vôbec nevedela povedať, že čo je, až keď som nahrávala jedno video s týmto, tak vlastne v tom videu som pochopila a uvidela, že to je skateboard. Takže teraz to už tak poviem. Telka bez signálu. To je super farebná. Back to the 80s. Nápis. Kazeta. A teda rock music platňa. Disko platňa. Tieto našťastie už nemajú ten zažltnutý okraj, ktoré mali tie rastlinky. Ale však to nevadí. Ale čo sa týka tých kamienkov a nalepovania, takže lepí to iba fakt tam, kde je ten obrázok. Čo je super. Že toto je vlastne pekne čisté. A nebude sa tam lepiť špina. Tak, uvidíme, ako sa mi s tým bude robiť. Sú to všetko okrúhle kamienky. Diamond Art Club minisety majú štvorcové, tie diamanty. A teda, no, mám radšej okrúhle tie diamanty, lebo sa mi to robí ľahšie a aj to lepšie vyzerá podľa mňa. Pri tých štvorcových je to tak vidno, keď to nemáte naozaj veľmi rovno zarovnané, tak mi to vadí, ak je to vidno. Ale uvidíme, ako budú tieto minisety vyzerať. Takže toto boli 2 minisetiky z AliExpressu. Keď sa vám to páčilo, môžete si objednať. Majú na AliExpresse veľmi, veľmi veľa iných druhov. Vlastne také podobné, ako aj poznáte tie kvalitné značkové minisety. Však vieme, ako funguje AliExpress a Temu a takéto Shein obchody. Takže tak majte krásnu veľkú noc a užívajte si ešte posledný deň voľna. Ahojte!